Ja mám vážny problém. Dnes som chcel točiť video, ako vypadá môj deň. Ale mám problém, ja sa potrebujem posťažovať. Vysvetli mi niekto, prečo v tejto republike v poslednej dobe začali vyrábať strašne veľa pistáciových produktov. Ja som zistil, že som asi závislý na pistáciách. A nie na tých normálnych, akože v pohode pistáciách, že si rozlúpneš pistáciu a zožereš ju. Nie, na tých hnusných sladkých pistáciových pastách. Ja som z toho unavený. Ja už si 4 dní hovorím, idem cvičiť, dávam si dietu, ja končím, ale ja nemôžem, ja nemôžem skončiť. Niekto fajčí Malborky a ja žerem pistáciové krémy. Ja už nevládzem žiť. Zastavte to niekto. Moje telo sa ráno budí unavené. Unavené ide spať. Požerem chujoviny. Dneska som išiel ráno do obchodu, že si kúpim vodu. A kúpil som si pistáciový croissant. Takto ja fungujem. Ja som smedný, idem do obchodu, uvidím pistáciový croissant a som vybavený. Jediná tekutá vec je táto ľadová káva, ktorú som si kúpil, takže na najbližšie 4 hodiny mi bude stačiť asi ľadová káva.